Hölgyeim és uraim, tehát rendesen kapás magától, ez az utolsó versenynapja, úszóként egy fantasztikus pályafutás utolsó napja, és az egyesen Jakub Vivien, egy fiatal versenyző. Dosť ma to dostalo teda, nebudeme si klamať, ale som rada, že to mám za sebou, určite nie je to ľahké plávanie, ľahké na to trénovať. Takže som rada, že to mám za sebou a mohlo to byť aj horšie teda úprimne po tom včerajšku. No, nebudeme si klamať, proste moja forma úplne nevyšla, ale rátala som s tým, keďže som zmenila trénera, takže je to stále OK. Čakal som od seba lepší čas. Akože ani keby som zaplával svoje absolútne životné maximum, tak na finál by to nestačilo, čiže to bolo mimo dosah, ale čo sa toho času týka, myslel som si, že som mal naviac, ale nedalo sa. Zase som stuhol na poslednej stovke strašným spôsobom. A nič viac som nevedel vymyslieť, skrátka na toto teraz mám a uvidíme, či niekedy na budúce niečo zaplavem, či ešte niekedy na budúce bude. A uvidíme. Koniec pretekov, nebola to moc podarená sezóna, ale ideme ďalej, dúfam. Tento rok som mal taký rozbitý. Posledné 3 mesiace vlastne plávem na jednom mieste, trénujem s jedným trénerom, s Tomášom, s tým, čo trénuje Tamara. Takže je to furt také nové pre mňa. Tým, že som starší, už to lepšie asi nebude, ale dneska som dúfal, že by mohlo byť. Tak určite to bol veľký zážitok a ešte stále to vstrebávame. Ale dôležité bolo sa zregenerovať sa, lebo predsa dneska som mala solo 50 kráv. Takže... Ako predsa bolo to náročné včera 250 na max. A dneska ráno zase skoro vstávať a pretekať, takže nebolo to veľmi ľahké, ale dala som do toho všetko. Tak určite by som nič nevymenila za včerajšok a tá štafeta si myslím bola úplne super, takže užili sme to veľmi. Zaspávalo sa náročne, bolo to neskoro, sme veľmi nabudení a neskoro sme skončili a prišli naspäť, že regenerácia tam nebola úplne perfektná, ale určite s dobrými pocitmi. Bolo to ťažšie dneska, ukázalo sa to trochu aj na tom čase, už je to predsa neviem koľka týden pretekov, ale kúsok tam chýbal na to semifinál, možno to škoda. Bolo to o kúsok lepšie ako môj slovenský rekord. Čiže možno, neviem akože čo som spravil. Cítil som sa fakt dobre počas toho plávania, ak som dohmal, to myslel som, že to bude fajn, ale zjavne tam ešte kúsok bol. 5 metrov za mnou robili rozhovor o to, jak padol svetový rekord o nejakých 500, čiže to určite nepridalo na seba vedomí, ale hovorím, ako som hovoril, cítil som sa dobre, dal som do toho všetko, nemám si čo vyčítať. Je to 50-ka, nejako to nehodnotím, alebo teda neberiem tú disciplínu až tak vážne. Keďže radšej by som plávala nejaké dobré výsledky na tých dlhších disciplínach a môžem asi celkovo zhodnotiť, že nie som spokojná vôbec s môjim vystúpením tu. 50-ka bola asi najľahšia, čo sa týka postupu do semifinále, tam to ušlo myslím o nejakú desatinu, možno trošku viacej. Nevydalo. Som rád, že to bolo po 28. Je to určite najlepší čas sezóny, ja neviem, či som to túto sezónu plával, ale asi najlepší aj z minulej sezóny a som spokojný. Tak dnešná štafeta za mňa, neviem, menej časy ešte, ale bola veľmi dobré. Vyhrali sme rozplavbu. Sice sme nemali úplne najsilnejšiu konkurenciu v tej rozplavbe, ale čas si myslím, že nebol úplne zlý a uvidíme, ako sa umiestnime po doplňaní všetkých rozplav. Za mňa všetci boli super, Martin, keby sa to rátal, to bol slovenský rekord, ja som šla tiež super, Aďa
určite nevieme síce. Kubo tiež super, takže ja musím všetkých pochváliť a myslím si, že to bol dobrý výkon.